A ja som robot Grigorov a dokážem toto. Ty zasran počúvaný, což mi to s tým televízorom porobil? Nič nejde mi doma, nemôžem metal slúchať. Puštím vodu, ide plyn, puštím plyn, ide výťah. Keď to tá fontána fungovala, jak fajne by bolo, nebolo tak horúco. Opravím, nič sa neboj, aj fontánu opravím. Hej, ty opravíš, hej, ten starý dedo, čo si mu opravil. Hej, tam akurát ty si tomu rozumíš, ticho. Milý Milan, píšem ti tento list, lebo mám také podozrenie, že sa ti asi nepáčim. Viem, že nie som dokonalá, hoď mám jednu nohu kratšiu a tým pádom do boka šikam, ale už som si z východného Nemecka objednala takú protézu za 200 mariek, čo to vyrieši. Ale keď napríklad stojím jednou nohou na obrubníku alebo na schodoch, tak to vôbec nevidno. Porozmýšľaj nad tým, Milan, lebo mám aj iné prednosti. Napríklad dobre varím. Knedlíky. Časť ženského tela na 4. Prvé P, stredné A. Čo to? Noha. Jaj Bože Milan, ty si taký pekný chlapec. Toto najkrajší si určite z nášho vchodu. Marian síce je tiež pekný, aj chodí do telocvične, ale ty máš také krásne svaly, motorku máš. Ty si super chalan. Jo Milan, keby si bol môj frajer, tak ja by som bola asi rada. Si myslím. Jo, celý rok typujem na Blšany jednotku. Celý rok. Ešte na nich vyserem už. Ja už nebudem typovať Blšany. Ja už serem na nich. Celý rok typujem. Nič z toho, nic z nich. Nič. Cipana Milan. Bože, aký je krásny. Juj, to tie svaly. No ale spotená som, idem domov. Ja už sa na toto typovanie vyserem. Normálne budem dedo, budem vydať známky. Alebo sa aj kúpim rybky do akvária. Alebo pojem do školy. Tu jak ty si sa s tým krásnym chlapcom, s tou krásnou motorkou dokázala tak zoznámiť krásne? Kde sme sa poznali? No to na Domašiach sme boli na dovolenke, oni mali koncert, vo Vyšných Slamencoch a prišli, no a ja, jak som vyhral a my sme mokré tričko, tak už potom tak, jak sa dalo, no a už sme spolu, no. No tak jak ty to robíš s tými chlapcami? To ja tomu nerozumiem. Za prvé, prečo na teba tak letia a za druhé, prečo tu takomu tak strašne smrdia nohy? Prepáčte, dievčatá, ale ja strašne tu dačo také cítim, aké by na telesnej, alebo... Dobre, ja vám to ukážem. Nedože Šbírka v rádiu, ale ešte i toto. Hanina! No, tak keby aspoň chlapci na motorkách prišli, že by som neišla sama domov dneska, no, nie, nikde neprídu. Servus. Jej, ahoj. Ja som nemohla aspoň 1000 korún spomenúť, no. Te nemám odviezť domov. To nie, nemusíš ma odviesť, to ja ďaleko pivom, to vieš, koľko benzínu ty spálíš. Ale tá zajtra môžeš prísť, keď chceš, tá príď do školy za mnou zajtra ráno. Ja budeme čakať aj s kamarátkou ešte jednou. Jaj, pozri Broňa, tá on neklamal, prišiel. No. Tu som. Máte páňa? Tu by sa malo dať čo také stisnúť a malo by sa to otvoriť alebo dajak. Ukáž, ja to opravím. By tu nám malo dajak. No vidíš, aký ja som MacGyver. Joj, ty si šikovný. Ešte keď si nám tak fontánu opravil. Opravím, nebuše nič. Hej, kúkajte, toto tu viete vy. Chlapci, ale to fakt, tu máte perfektné, sa mi normálne páči. Ale ja už idem domov, no. Čaute. Opravím tu. Aj tú fontánu raz tu opravím. Všetko tu tak opravím. Hej, ty tam! Stoj, bo ťa kopnem s tú protézu! Ty máš fakt drevenú nohu. Hej, no a čo? Náhodou je z umelej hmoty. A ty si alkoholik, a čo? Minule si oblil výťah a ja som mala službu. Som to musela prátať. Ten papier si štúr vieš kde. Vidíš tam toto vzadu, taký veľký komín, čo tam je? Táto, včera ja som tam bol na brigáde, sme takú šrúbku tam
montovali a to rozvody po celej Bratislave idú. Čo bolo? To je moja robota, to som celý deň včera pripravoval len kvôli tebe. Super! Vidíš, jak ťa mám rád? Super! Takže si nechodil zbytočne na to tú elektrotechnickú. Super! Jaha! Juhu! Huhu! Jaj! Jaj! Ich! Vidíš, jak ťa mám rád? Čo dokážem ja urobiť pre lásku tebe, Eva. Cípana jak fúka. Si pohne normálne fúka do očí. To strašne rýchlo musia ísť. To strašne, aj ideme, fajne, fajne ideme. Ty máš perfektnú motorku. Aj jak fúka. Nenormálne. Perfektne. Táto super. Super! To ešte není všetko, čo ja dokážem. Hej, a čo ešte dokážeš? Bo ocovi čo sa mu pokazila teraz jedna taká modrá 12-valecová Dacia. Všetko urobíme, moja, ty nič sa neboj, tu nás sa uvoľní, kľudne, tu tak ťa pohľadkam kus po lásov, no ale to čo také to masné máš, to čo to je, aký... Hlasy? A toto, čo máš tu, to zalepené, to čo tu máš také zalepené, toto vo vlasoch? A toto Nie, tu, to čo máš? Čo robíš? Čo to tam, toto dievča môže tam mať, že robí také joj? Videl som vo sne raz lukou duhovou lásku kráčať, lásku, lásku. Láska je super.